republiky pána Mečiara sa spustila vlna protestov poslancov. Dramatická diskusia o opodstatnenosti tohto kroku vyústila k návrhom poslancov Slovenskej národnej strany na rekonštrukciu predsedníctva Slovenskej národnej rady. Sledujete 15. hodinu a 16. minútu rozpravy k tomuto bodu rokovania. Poprosím ďalšie pripomienky a návrhy. Vážená Slovenská národná rada, poslankyne a poslanci, ja sa chcem ospravedlniť za trošku zmetené vystúpenie, ktoré som mal pred pol 8, kde som to trošku doplietol, ale teraz to chcem vysvetliť celkom jasne. Sú pripravené hlasovacie lístky v prípade, že sa rozhodneme pre tajné hlasovanie, na ktorých je otázka o rekonštrukcii predsedníctva. Som za rekonštrukciu predsedníctva, som proti rekonštrukcii predsedníctva a jeho rekonštrukcii. Ten, kto si vyberie tretiu možnosť, tak vylúčuje akékoľvek zmeny v predsedníctve a jej rekonštrukcii. Čiže ten, kto je proti rekonštrukcii, jednoducho je za to, aby predsedníctvo zostalo v tom zložení, ako je pred rekonštrukciou. A ten, kto má iný názor, tak povie, že je za rekonštrukciu predsedníctva alebo nie. Nerieši sa tu otázka, či také, či pomerné, či onaké. Prepáčte, pán poslanec, ja som celkom neporozumel. V prvom kole budeme hlasovať o tom, či vôbec budeme hlasovať potom. Pán predsedajúci! Poslanec Žigira, HZO NBS, hnutie za oslobodenie neustále bičovaných Slovákov. Prosím ťa, nezasahuj do toho. Prosím pánov poslancov, prosím vás. Už to tu bolo pred chvíľou vysvetlené pánom poslancom Borbélim, odpovedať na to áno či nie. No. Tomuto chcem povedať len toľko. Poslanec Rivalik, EŠTB. Ja sa úplne stotožňujem tu s pánom poslancom Žigirom, ale ja skutočne neviem, o ktorej sa jedná. Ani poslanci. Poslanec Pešonder, Nová platforma Habursek ZDŠ, Národný pilier. Objasníme si slovíčko rekonštrukcia. Robotník pracuje na pamiatke a... Do dramatickej situácie zaujímavým spôsobom vstúpil poslanec Hidegeši. Vážený plénum, Slovenská národná rada, ja už pred 4 hodinami som načisto stratil niť. Ja už nerozumiem, o čo sa ti jedná, a preto žiadam malý prestávka. Po prestávke opäť pokračuje rozprava o rekonštrukcii predsedníctva Slovenskej národnej rady. Vidíš, kulička, nevidíš, kulička, kde je kulička? Daj, vidíš, kulička, nevidíš? Ukončíme aj koaličné rozhovory. Pokračujeme v bodoch rokovania. V prípade, že by sme o tej istej otázke hlasovali verejne, je ešte možnosť zdržať sa. No pri tajnom hlasovaní sa to nedá. No a tá otázka je naozaj, tak by som povedal, bipolárna. Buď som za rekonštrukciu, alebo som proti rekonštrukcii. Ale aká? Aká fuka? Aká fuka funda luka? Funda luka! Funda káva! Káva! Aká fuka funda luka? Aká fuka funda luka funda Aká káva? fuka? Aká fuka funda luka? Aká fuka funda luka? Funda káva! Funda káva! Funda káva kevenduka. Funda luka, funda káva que venduka. Aka fuka, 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 funda luka, funda káva que venduka. Aka fuka. Ja neviem. Ja myslím, že by sme sa mali vykašľať už na tie mítingy, začať nejak robiť a potom dostať chuť na dobrú zábavu. Treba aj na politický kabaret, to si budú musieť páni hore zvykať. Aby sme už nechodili z mítingu na míting, ale podľa možností z kabaretu do kabaretu. Kaviarni Marta, kávu si dáš, pri troške šťastia a joldo máš. Vypleta ti z vrzka kuka, aká fuka funda luka. V kaviarni Marta čaká na nás.
Funka,